nerobím a čo dneska budem robiť? Honza, dneska je taký veľký špeciálny deň, pretože mám pre teba jedno také veľké prekvapenie. A? Nenapínaj ma, no tak hovor. Ale keby som ti to už povedal, by to prekvapenie nebolo. To je síce pravda, ale daj mi nejakú nápovedu. Má to 3 kolesá. Ty si vykúpil tú vec, čo som strašne chcel? Jej, ďakujem, si si najlepší. Ale ja som ešte nepovedal, že je tu tá vec, čo si strašne chcel. Povedal som ti, že je to strašne drahé. Toto bolo 100-krát lacnejšie. Misa, poď dole, môžeme ísť na to prekvapenie. Ja zatiaľ urobím snídanku. Tak dobre, no. Ja som tak špeciálne prekvapený. Čo môže byť to prekvapenie? Dobre, ja sa idem umyť. No tak asi si trošku... Honza, jedlo už je hotové, môžeš ísť dole. Jo, tati, už idú. Dobre sme spapali, myslím si, že môžeme ísť na to prekvapenie. Super, už sa teším. Som fakt zvedavý, čo to bude. Ja tak vždycky parkujem. Tati, pozor. Nemôžem ja riadiť? Ne, si ešte malý. Ešte by sa ti niečo stalo. To mám pre teba, je to prekvapenie. Takže to bude nejaké auto, čo? Áno. Už sme tu. Tak, ešte tam chvíľu počkaj. Tak, dobre. Ja ťa tu počkám. Dobre, tu máte ten balík peňazí, vám toto zaplatujem. Tak. Dobre, auto je oficiálne vaše. Ďakujeme. No, Honza, počkaj chvíľu. Predstavuj ti novou bávovku. Čože? Toto je odteraz tvoje nové auto. Ty si robíš so mňa srandu. No áno, má to síce 3 kolesá, ale takéto malé prdítkové, to sa mi... Si robíš srandu, veď toto sa mi budú smiať normálne v škole, že na čo to sakra chodím. No, tak to máš blbé, budeš chodiť na tomto prdítku. Už je si tvoje nové auto, ja už musím ísť domov. Počkaj, akože on to naozaj myslel vážne. Jasne, že to som myslel vážne, prečo by som ti neklamal, ne? Že, dobre, dám tomu šancu, má to dokonca nejaké turbo, hádam, to bude, Takže prvý rád trošku viac menej nepohodlné, ale není to tak špatné. Že ja hádam, to nebude vadiť, že Ježišmaria, ja strácam kontrolu. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, áno, dajte like a odbery a ak budeme mať 1000 odberateľov, tak samozrejme spravíme aj merčos, takže klikej ten